Sobota 23. apríla sa v Lučenci niesla v duchu čistenia. Obyvatelia mestských častí sa rozhodli priložiť ruku k dielu a urobiť niečo pre svoje okolie. Ukončením týždňa Dňa zeme, ktorý robíme už tradične od roku 2009, sú občianske aktivity, kde občania sami od seba si pripravili brigádu, mesto im pomohlo s tým, že im dalo náradie, kompost, tuje a rôzne kontajnery, aby sobotu takto mohli pracovne si skrášliť okolie. Nie je to len o tom, že skrášliť, ale aj sa porozprávať, aké sú problémy v určitých lokalitách. Som veľmi rád, že po pandémii sa prihlásilo 6 družstiev na Malá Ves pod Cintorínom, Jiráskova Osloboditeľov, Malinovského, Hrubanisko 3 a Zlatá ulička. Pred pandémiou bolo 26 takých lokalít, ale postupne určite sa budú pridávať ľudia. Nachádzame sa v Cintoríne Malá Ves, kde občania ma požiadali, aby sme tu skrášili toto okolie. Viacerí aj nevedia, že máme cintoríny 3 v Lučenci, je centrálny v meste, potom je v Opatovej a v Malej Vsi. My ako občianske združenie, ja spatrím pod Novohrad, každý rok organizujeme na Deň zeme vlastne akcie pre skrášovanie vlastne nášho regióny, do ktorého patríme. Robíme na Osloboditeľov, robíme v Opatovej a tu občania z Malej si chceli a zišli sme sa už tu párkrát, aby sme skrášili náš cintorín, ktorý je vlastne pamiatko pre našich zosnulých. Mesto robí nám chodník so zábradlím, vypílili suché konáre a teraz vlastne spríjemňujeme toto prostredie. Doniesli nám materiály, to znamená stromky, kvietky a kráškujeme si toto naše prostredie. Podnetom bolo mesto ináč, dalo nám ten podnet, ale myslím, že to už každoročne sa zapájame do týchto aktivít. Potrebujeme si tu skrášliť svoje okolie, bývame tu, čo iné povedať k tomu. A ľudia, vidíte, prišli, takže teším sa ja tomu. Bála som sa veľmi kvôli počasiu, že asi slnič nebude, ale chvála Bohu. A kopu práce sme urobili už len doteraz, takže som veľmi rada, že sa takáto akcia koná. Na záver by som chcel poďakovať všetkým tým, ktorí prišli počas týždňa Dňa zeme, všetkým organizáciám, všetkým školám a nielen tým, ktorí prišli, ale ktorí aj zabezpečovali. Hlavne pod vedením inžinierky Lenky Škrovánekovej, ktorá tomuto venovala veľkú aktivitu a ja si myslím, že malo to význam, lebo bola to pekná akcia. Pre televíziu Florena, Robert Krupár.